Ďakujem pekne. Nechcem, aby to nebolo pochopené zle, si robiť ako žarty z vážnej témy, ale trošku mi to pripomenulo scénu Bolka Polívku pri tom hoteli, keď povedal, že černoch ti nevadí, cikána vyhodíš. A viete, vážený, premiér Robert Fico sem doniesol zhuleného magora. Zhuleného magora. Ako povedzte mi, to je vražedná kombinácia. Človek, ktorý je pod vplyvom drog a je nejaký islamista. No proste takéhoto človeka sem dovezie Robert Fico a bude lustrovať nejaké kresťanské rodiny. Ja neviem, prosím vás, ak vy niektorí z vás ešte máte nejakú mieru kritického rozumu v sebe, skúste posúdiť a skúste porovnať. Dobre, čiže na jednej strane nám na dvakrát Robert Fico kvôli naozaj osobitného zreteľa hodným dôvodom doviezol magorov, dokonca nejakého zhuleného magora, a vy na druhej strane budete hovoriť, že zoberete iba kresťanské deti a tých detí pomaly chcete, aby vám čítali úryvky z Biblie. Proste a vylepíte si celé Slovensko, že chránite, ako ho chránite. To je peklo. Naozaj. To je, neviem, nenapadajú ma rýchle slova, ale ak niekomu skutočne záleží na tejto krajine a na bezpečnosti ľudí tejto krajiny, tak kvôli svojej vlastnej fotke sem nedoveze zhuleného magora. Ja neviem, ako tie detaily, ja som sa tiež tej téme venoval, že kto ich zobral, kto ich nezobral, kto ich zobral preto, lebo musel. My sme nemuseli, my sme chceli kvôli fotke. To sú naozaj dôvody hodné osobitného zreteľa. Čiže kvôli fotke ste doviezli sem teroristu, ktorého poznali pomaly